Od začiatku marca pomáha riešiť problémy občanov Holíča v nepriaznivej sociálnej situácii terénny sociálny pracovník. Táto činnosť sa realizuje prostredníctvom národného projektu Terénna sociálna práca v obciach. Je podporený z Európskeho sociálneho fondu v rámci operačného programu Zamestnanosť a sociálna inklúzia. Koncom roku 2014 nás oslovila implementačná agentúra, ktorá vlastne vykonáva tento projekt v programovacom období s tým, že teda je možnosť získať finančné prostriedky na podporu terénnej sociálnej práce v obciach. Čo sme samozrejme uvítali, nakoľko sme o to záujem mali. Na základe podpísanej zmluvy sme v tomto, na začiatku tohoto roka, vlastne museli vykonať úkony, ktoré súvisia so zmluvou, to znamená hlavne urobiť výberové konanie na obsadenie vlastne dvoch miest. To prvé miesto je miesto terénneho sociálneho pracovníka a to druhé miesto, na ktoré sme teda dostali európske peniaze, je miesto asistenta terénneho sociálneho pracovníka. V súčasnosti teda máme už vybraných vlastne obidvoch pracovníkov s tým, že obaja nastúpili do pracovného pomeru na mestský úrad na dobu určitú od 1. marca do 31.10. tohto roku. Od 1. marca tohto roku vykonáva v Holíči funkciu terénneho sociálneho pracovníka Marta Richterová. Pri výkone funkcie jej pomáha asistentka. Cieľom terénnej sociálnej práce je poskytnúť odbornú pomoc všetkým obyvateľom mesta, ktorí sa z rôznych príčin ocitajú v nejakej nepriaznivej sociálnej situácii a nevedia nájsť sami ani s pomocou blízkych alebo rodiny vhodné riešenia svojho sociálneho problému. Ďalším z cieľov, určite dôležitým, je preventívne pôsobiť na určité rizikové faktory a sociálne skupiny, aby sme zabránili vzniku nejakých akutných krízových situácií. Ako vyplýva zo samotného názvu funkcie, terénny sociálny pracovník vykonáva svoju činnosť predovšetkým v teréne, v prirodzenom prostredí sociálne ohrozených skupín obyvateľstva. Bude môcť poskytnúť odbornú pomoc, vrátane poradenstva jednotlivcom a rodinám, ktorí nie sú schopní sami nájsť primerané riešenie svojho sociálneho problému. V praxi momentálne sa sústredujeme na vytvorenie tzv. Sociálnej mapy, aby sme vedeli identifikovať potreby jednotlivých sociálnych skupín. To znamená, napríklad zapadajú sem rodiny, ktoré nezvládajú alebo určitým spôsobom zanedbávajú starostlivosť o maloleté deti, patria sem zdravotne ťažko postihnutí, seniory, rodiny ohrozené stratou bývania. Vyhľadávajú nás klienti, sú to prevažne klienti, ktorí majú také, dalo by sa povedať, ľahšie problémy, ako napríklad s hľadaním zamestnania. A potom tie tzv. Ťažšie prípady vyhľadávame sami v teréne. Máte už nejaký konkrétny pozitívny prípad z praxe, kedy ste vďaka vašej pomoci umožnili ľuďom vyriešiť ich potreby, prípadne možno sa zamestnať? Určite máme. Máme tu dva prípady, ktoré sme riešili vlastne pred 10 dňami. A je to v otázke zamestnanosti a máme teda spätnú väzbu, že už obidvaja tento týždeň nastúpili do pracovného pomeru, čo nás veľmi teší. Okrem samotnej pomoci občanom v nepriaznivej sociálnej situácii prináša projekt terénnej sociálnej práce aj ďalšie pozitívum. Realizáciou projektu z európskych peňazí mesto ušetrilo verejné prostriedky a vytvorilo dve nové pracovné miesta. My každopádne chceme, aby aj naďalej pokračoval tento projekt, alebo aby sme sa mohli vlastne účastniť na tomto projekte aj v tom ďalšom období s tým, že chceme využívať vlastne túto terénnu sociálnu prácu pre všetky skupiny obyvateľov. To znamená nielen pre marginalizované skupiny rómskeho obyvateľstva, ale aj pre marginalizované skupiny ďalších, to znamená starých občanov, občanov s ťažkým zdravotným postihnutím a rodín s deťmi. Kancelária terénneho sociálneho pracovníka sídli na nádvorí Mestského úradu v Holíči. Záujemcovia môžu využiť jej služby počas úradných hodín.